Slovensko žije posledné dni veľkou udalosťou a tým je príchod investície Jaguar Land Rover do Nitry. A vynárajú sa rôzne názory. Jedni hovoria, že je to veľmi, veľmi dobré pre slovenskú ekonomiku, že sa opäť naštartuje, rast, prídu nové pracovné miesta. A druhá skupina dáva tú zásadnú otázku, či tie poskytnuté investičné stimuly, o ktorých dnes vieme, cez 400 miliónov, sú adekvátne tej investícii, ktorá prichádza, a či v konečnom dôsledku to nie je len kupovanie si nejakého času, nejaké investície, a či to bude mať skutočne tým, že tá realizácia príde až po roku 2018-2019 spustenie výroby, bude naozaj tým prínosom pre Slovensko, za ktorý sa dnes mediálne vydáva. Ťažko sa to dá rozhodnúť. Je veľa dobrých dôvodov, prečo áno, veľa dobrých dôvodov, prečo nie, a budúcnosť ukáže, že či to bolo dobré rozhodnutie alebo nie. Tie dobré dôvody, že prečo áno, sú napríklad, že prídu sem nejaké peniaze zahraničia, pomerne veľké. Pamätám si, že by to mali cez miliardu eur, takže je to veľká investícia. Tá bude postupne vynakladaná. Je otázka, že aký bude teda časový priebeh tých našich daňových úľav a dajú uľaviť, predpokladám, že po spustení toho celého. Možno, že budú nakupovať bez DPH-čky, keď to budú stávať, či to je tiež daňová úľava. A samozrejme prídu aj nejaké dotácie, vraj na jedno miesto, pracovné 100 až 200 tisíc eur. Čiže to prvé pre je, že sem prídu veľké peniaze, ktoré umožnia ľudí v stavebných firmách, dodávateľov materiálu, a tak ďalej, budú mať nejaký obrat a nejakú maržu. Tá druhá otázka je samozrejme, že čo je to najväčšie negatívum toho celého. No a závisí to od toho, jak sa bude vyvíjať ekonomika. Keď pôjdeme skutočne do veľkej krízy, čo naznačuje, niektoré krajiny už v kríze sú, čo naznačujú teda čísla, tak je možné, že sa to nestihne dostávať, že to zostane v nejakom rozrobenom štádiu. Je možné, že prídu ako už mnoho investorov po nejakom čase, keď to bude rozostávané s rukou natiahnuté a povedia, že ak nám nedáte ďalšie peniaze, tak nebudeme schopní to dostávať. Potom argumenty proti sú napríklad, že prečo do regiónu Nitry? Prečo nie Prešov, Košice a podobne? Južné regióny Slovenska. Potom sú to otázka taká, že v 2009 tá vec, čo najviac padla, bolo práve automobilový priemysel. A vlády to v mnohých krajinách museli zachraňovať. Mali sme... Spúšťalo sa šrotovné, ktorý sa objavili ako záchranná brzda. Tie programy na zvýšenie odbytu. Takže zvyšuje to závislosť Slovenska od automobilov. Zase sú rôzne argumenty typu ekologického, že staviame na ornej pôde pri Nitre. Sú argumenty typu produkcia CO2, že Slovensko tým zvýši svoju produkciu CO2. Ďalšie argumenty sú, že akákoľvek fabrika, ktorá sa to postaví, bude potrebovať energiu. A my sme závislí na fosilných palivách, ktoré dovážame z Ruska. Je otázka, že či nezvyšujeme týmto svoju závislosť na Rusku a vôbec, či nedoplatíme na tie fosilné palivá, že budeme musieť ich dotovať alebo niečo také. Čiže tých argumentov pre a proti je veľmi veľa a budúcnosť ukáže už pomerne veľa pár mesiacov, že či to bola pozitívne rozhodnutie a pozitívne z krátkodobého a z toho dobeho hľadiska.